Ešte som na ďalšom poschodí. Uvidíme, čo tu bude. Ďalšie schody tu nevedú. Asi budem hore. Ale uvidíme, čo nám ponúka táto budova. Táto miestnosť. Výpočtová technika. Úžasná. Pozrite aj to na zemi. Tu je nejaké pivo. Čakajte. Že normálne nikto ho nedopil. Ale asi bude zvetrané, takže ho piť nebudem ani ja. Zaujímavé. Pozriem sa ešte ďalej. Pozrite, tu sú niečo asi na zemi. Nejaké veci. Ďalší motýl. Asi mám dneska aj šťastie. Na každom poschodí jeden. No a ešte skúsime tieto dve miestnosti, alebo tri. Som zvedavý, čo ešte vzadu. Tam ešte niečo bude. Tým, že ja som tak zvedavý, tak musím tam ísť. Aha. Zaujímavé. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.